Žalm 101. Milosrdenstvo a spravodlivosť chcem ospievať. Zahrať ti, Pane, na harfe. Múdro a bezúhony chcem kráčať cestou života, kedyže prídeš ku mne. Chcem kráčať v nevinnosti srdca uprostred svojej čelade. Nesprávne predsavzatia si nerobím, podvodníka mám v nenávisti, ten nemá ku mne prístup. Skazené srdce sa mi prieči, zlomyselníka nechcem znať. Kto tajnostkársky ohovára blížneho, toho umlčím. Kto má oko pyšné a srdce naduté, toho neznesiem. Moje oči hľadajú verných v krajine, aby prebývali so mnou. Kto kráča cestou poctivou, ten mi smie slúžiť. V mojom dome nebude bývať pyšný človek a luhár neobstojí pred mojimi očami. Každé ráno umlčím všetkých hriešníkov v krajine a z mesta pánov ho vyženiem všetkých, čo pášu neprávosť.